naplniť mojim najvrúcnejším želaním na očistú všetkých duší vo vode pokánia. Nech vás preniknú pocity dôvery, nie strachu, pretože ja som Boh milosrdenstva a som vždy pripravený prijať vás všetkých do svojho srdca. Som s tebou, keď robíš to, o čo ťa žiadam. Je to, ako by si mi uhasil palčivý smet, ktorý ma spaľoval pribitého na kríži. Prídem vždy, keď sa odvolávaš na moje utrpenie s láskou. Ponúkam ti žiť v spojení so mnou, bolesti, ktorú som zažil, keď som v Getsemanskej záhrade uvidel hriechy celého ľudstva. Zamysli sa, čo všetko som musel vytrpieť, aby som vykúpil svet, aby som mohol prebývať v tvojom srdci, aby som ti umožnil vstúpiť do kráľovstva môjho Otca. Poďme sa teraz spoločne zahlbiť do môjho utrpenia, ktoré oslavuje môjho Otca a posvedzuje duše. Kráčajme spoločne krížovou cestou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Prvé zastavenie. Ježiš je odsúdený na smrť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pred ním korunovaného a zahreného do purpurového plášťa ma vojaci znovu predviedli pred vláda. Ten na mne nevedel nájsť vínu a preto sa ma usiloval oslobodiť. V žalostnom stave, akom som sa nachádzal, navrhol damu, aby ma prepustili a namiesto mňa odsúdili Barabáša, zlodeja a povestného zločinca. Ľud však zvolal jedným hlasom: ukrižuj ho a Barabáša prepusť na slobodu. Moji milovaní, pozrite, ako ma zrovnávali so zločincom. Pozrite, ako ma ponížili ešte viac ako toho najhoršieho lotra. Premýšľajte nad nevyslovným umúčením môjho srdca. Srdca, ktoré zneúctili srdcom Barabášovi. Opovrhujú mnou najviac zo všetkých a odsudzujú ma na smrť ako hanebného zločinca. Pilát vyslovil rozsudok. Deti moje, len pomyslite, ako veľmi muselo moje srdce trpieť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí.
Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Poďme ďalej, moji maličky. Nasledujte ma po mojej ceste na Kalváriu. Váha kríža ma vyčerpáva. Zatiaľ, čo mám srdce zaplavené žiarom z večného zatratenia Judáša, neľútostní kati bezohľadne vyložia na moje zodraté precia ťažký a tvrdý kríž. Kríž, na ktorom sa završí tajomstvo vykúpenia sveta. Zriadnite na mňa, anjeli z nebies. Pred vami je tvorca všetkých zázrakov, Boh, ktorému sa s úctou kláňajú nebeské bytosti. Kráča na Kalváriu a na predsiach nesie bremeno sveté a požehnané, na ktorom posledný krát vydýchne. Pozdvihnite zrak aj vy, ktorí chcete byť mojimi vernými nasledovníkmi. Uvidíte, ako moje telo kráča po ceste, zúbožené a vysírené od toľkých múk, vykúpané krvi a pote. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Tretie zastavenie. Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti. Prežívam toľké utrpenie a nikto sa nezľutuje nad mojou bolesťou. Obklopuje ma dav, ale nikto nemá so mnou súcit. Všetci ma obľúčili ako vyhľadovaní vlci, bažiaci po svojej koristi. Z pekla vyšli všetci démoni, aby ešte znásobili moje utrpenie. Vyčerpanie, ktoré cítim, je také veľké a kríž je taký ťažký, že v polovici cesty ochabnutý padá. Pozrite, ako ma tie neľudské pazúry dvíhajú tým najsurovejším spôsobom. Jeden ma zdrapí za rameno, druhý ma ťahá za šaty prilepené k mojim ranám, ktoré sa opätovne otvárajú. Tretí ma schytí pod krk, ďalší za vlasy a ostatní vojaci ma kopú a pesťami mi zasadzujú bolestivé rany po celom tele. Kríž padá na mňa a jeho ťarcha mi spôsobuje nové rany. Tvár mám zatlačenú o kamene na ceste a krv, čo po nich steká, mi zlepuje oči, už privreté od návalu ďalších a ďalších úderov. Prach a blato sa zmiešajú s krvou a pretvárajú ma na tú najodpudzujúcejšiu bytosť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Že z
Štvrté zastavenie. Ježiš sa stretá so svojou matkou. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Nasledujte ma len pár krokov a o chvíľu ma uvidíte spolu s mojou najsvätejšou matkou. Srdce má preniknuté bolesťou. Prichádza ku mne, aby pri pohľade na svojho Boha načerpala novú silu, aby svojim statočným vystupovaním dodala svojmu synovi odvahu pokračovať v diele vykúpenia. Rozjímajte nad umúčením týchto dvoch srdc. Ten, koho moja matka najviac miluje, je jej syn. Nemôže mi poskytnúť žiadnu útechu a vie, že jej pohľad ešte väčšmi zintenzívni moje útrapy. Ale tiež zrastie moja sila na naplnenie Otcovej vôle. Najviac na tejto zemi milujem svoju matku. Nie, že ju teraz nemôžem nejako utešiť, ale ešte aj žalostný stav, ktorú ma uvidela, spôsobuje jej srdcu rovnaké utrpenie ako môjmu. Počuť jej vzlik. Smrť, ktorú trpím na svojom tele, prežíva moja matka vo svojom srdci. Och, ako sa jej oči zabudli do mojich a tie moje sa zabudli do jej. Neprehovoríme spolu jediného slova, ale naše srdcia si v tomto bolestivom pohľade povedali toľko vecí. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Zastavenie. Šimon z Cyrény pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pokračujem po ceste na Kalvárii, bojaci sa zo strachu, aby som neumrel tesne pred koncom, medzi sebou dohodli, že pohľadajú niekoho, kto by mi pomohol niesť kríž. Prinútili istého muža z okolia menom Šimon. Tento muž mi pomáha niesť časť kríža, nie však celý môj kríž. Niektorí kráčajú za mnou. Príjmu môj kríž, no neustále hľadajú útechu a odpočinok. Mnoho ďalších sa rozhodne nasledovať ma a za týmto účelom sa vydajú na cestu dokonalého života. Neopustia však od vlastných záujmov, ktoré sú pre nich v mnohých prípadoch na prvom mieste. Váhajú, a keď je pre nich môj kríž už priťažký, nechávajú ho padnúť na moje plecia. Hľadajú spôsob, ako čo najmenej trpieť, porovnávajú svoje sebazaprenia, vyhýbajú sa pokore a vyčerpaniu, ako len môžu. Hoci neskôr to môžu, možno ľutujú. Snažia sa zaobstarať si isté pôžitky a pohodlia. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami.
dušami očistí. Šiesté zastavenie. Veronika podáva Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Mnohí sú hnaní túžbou po vykúpení, no hlavne láskou, ktorú v nich vzbudzuje pohľad na všetko to, čo som pre nich vytrpel. A rozhodnú sa nasledovať ma po ceste na Kalváriu. Začnú žiť príkladným životom a chcú mi slúžiť. Nerobia to, aby mi pomohli niesť čas kríža, ale preto, aby mi pomohli niesť Otcovi. Ich jediným želaním je nechať ma odpočinúť si, poskytnúť mi útechu. Odovzdávajú sa mojej vôli, hľadajú čokoľvek, čo by ma mohlo potešiť. Nemyslia na svoje zásluhy, ani na odmenu, ktorá na nich čaká, ba ani na únavu či útrapy, ktoré ich potom postihnú. Jediné, na čo myslia, je láska, ktorú mi môžu preukázať, útecha, ktorú mi môžu poskytnúť. Ak sa pod mojím krížom rozumie nejaký druh choroby, ak sa ukrýva pod zamestnaním, ktoré nie je v súlade s záľubami a schopnosťami, alebo ak spočíva opustení blízkymi, oni ho pokorne a skrúšene prijímajúcovi. Tieto duše mi skutočne pomáhajú niesť môj kríž, uctievajú ho, používajú ho na moju oslavu, velebia ma a chvália, robia to nežistne a moja láska je pre nich jedinou odplatou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Siedme zastavenie. Ježiš druhý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojím krížom vykúpil svet. Hľa, Šimon kráča za mnou, pomáha mi niesť kríž. Tento muž nemá najčistejšie úmysly, predsa len je robotník. Hoci ma sprevádza a delí sa so mnou o bremeno kríža, robí to len preto, že ho k tomu donúti. Keď už zmáha vyčerpanosť, váhu kríža spúšťa na mňa a takto padám na zem druhý raz. Môj Otec posiela
Milí šľapania, nezhadzujte svoj kríž. Nech sa zdá akokoľvek ťažký. Urobte to pre mňa, pretože ak nesiete svoj kríž, pomáhate mi tak niesť ten môj. Na hrboľatej ceste sa stretnete s mojou matkou a všetkými svätými, ktorí vás budú podporovať a utešovať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Ježiš napomína plačúce ženy. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Dcery Jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Lebo prichádzajú dni, keď povedia: blahoslavené neplodné lona, čo nerodili, a prsia, čo nepridájali. Vtedy začnú hovoriť vrchom: padnite na nás, a kopcom: prikryte nás. Ak nevidíte výsledky vášho utrpenia a seba zapierania, alebo ak ich uvidíte neskoršie, buďte si istí, že neboli márne a zbytočné. Práve naopak, ich ovocie bude hojné. Duša, ktorá skutočne miluje, nepočíta, čo všetko vytrpela, ani čo preto urobila, ba nemyslí ani na odmenu, hľadá len to, čo verí, čo bude na oslavu jej Boha. Pre neho nešetrí na práci ani na námahe. Nebudí rozruch ani sa neznepokojuje, ak je roztrčená alebo ponížená, pretože láska je jediným podnetom pre jej činy. Láska nemyslí na následky a výsledky. Len duše, ktoré nevyhľadávajú odmenu, konajú z lásky. Jedine, čo očakávajú, je moja sláva, moja útecha, môj odpočinok. A preto berú na svoje plecia takú váhu z môjho kríža, ktorú im chce moja vôľa udeliť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Ježiš tretí raz padá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ledva kráča vystýlený
duše, ktoré oslepuje smútok a nepokoj, aby som ich prijímal znovu stať a pustiť sa s odvahou po ceste pravdy. A tretí raz za vykúpenie duší v hodine ich smrti. Deti moje, volajte ma mojím menom, pretože Ježiš znamená všetko. Ja vám umyjem vaše nohy, vaše zodraté nohy, ktoré vás niesli po klskom chodníčku plnom kamenia. Ja ich osuším, uzdravím a poboskám. Zostanú neporušené a nebudú už poznať žiadnu inú cestu než tú, ktorá vedie ku mne. Duša, ktorá mi patríš, nedbaj na nášho krutého nepriateľa. Hneď, ako na začiatku boja pocítiš milosť, utiekaj sa k môjmu srdcu. Pozoruj a precíť, ako sa kvapka krvi z môjho srdca preleje na tvoju dušu. Poď za mnou. Vieš, že ma nájdeš pod rúškom viery. Nadvihni ho a s plnou dôverou vyslov svoje búle, trápenia a poklesky. S úctou počuj moje slova a neznepokojuj sa pre minulosť. Moje srdce ju už pohrúžilo do nekonečných hlbín milosrdenstva a lásky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Desiate zastavenie. Ježiša vyzliekajú zo šiat. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Svojím krížom vykúpil svet. Hľa, s akou krutosťou ma obklúčili títo zatvrdili vojaci. Jedni mi vytrhnú kríž a položia ho na zem. Zatiaľ, čo druhí zo mňa strhávajú šaty prilepené k ranám, ktoré sa znovu otvoria a vytriskne z nich krv. Milovaní, pozrite, akú hanebnosť a ostých musím strpieť, keď stojím takto ponížený pred obrovským zástupom. Koľká bolesť mojej duši. Katie roztrhali moje šaty a môj odev si hodili los. Moja matka mi ich starostlivo utkala. Koľké súženie muselo zasiahnuť pri sledovaní tejto scény. Rozímajte nad mojimi skrvavenými rukami a nohami. Nad obnaženým telom posiatým ranami, zašpineným od krvi a moču. Nad hlavou, dobodanou ostrými trňmi, premočenou od potu, plnou prachu a zaliatou krvou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Z
11. zastavenie. Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Nadišla hodina. Ukladajú ma na kríž. Kati mi chytili ruky a natiahli ich otvorom na klince, pripraveným na kríži. Telo mám oslabené, kníže sa z jednej strany na druhú a trenie na korne sa mi ešte hlbšie zabodávajú do hlavy. Počuť prvý úder kladiva, ktorý pribíja moju pravú ruku. Ozýva sa až do hlbín zeme. Potom počuť, ako pribíjajú moju ľavú ruku a pri tomto výjave sa rozochveje nebo a pokľaknú anieli. Zoterávam to v najhlbšom tichu. Z úst sa mi nevydiera jedný nárek, čistom, ale krv na mojej tvári sa zmiešala so slzami. Keď mi pribili ruky, bezcitne mi naťahujú nohy. Zaschnuté rany sa mi obnovujú a v rukách a ramenách sa mi potrhali nervy. Vyklbili sa mi kosti. Bolesť je nesmierna. Cez chodidlá mi prenikajú klince a zem sa kúpe v mojej krvi. Hľa, váš Ježiš visiaci na kríži nie je schopný urobiť ani len ten najmenší pohyb. Obnažený, bez slávy či cti, bez slobody. O všetko ma pripravili. Nikto so mnou nemá súcit. Nikto sa nezmiluje nad mojou bolesťou. Dostáva sa mi len ďalšieho trápenia, posmechu a ponižovania. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastavenie. Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. sa
zahárené tajomstvom, pretože im nerozumieme. Zahárené temnotou, pretože vám zaslepujú myseľ, a zahárené nepokojom, pretože vás zasiahnu práve vtedy, keď ste najmenej pripravení. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Zastavenie. Ježiša skladajú z kríža. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nenariekajte, ani sa nezdržujte, hovorí Pán. V sláve ma nepriviedol len drevený kríž, ktorý som niesol, ale hlavne kríž neviditeľný, no za to večný, zložený z krížov vašich hriechov a vášho utrpenia. Všetko, čo ste pretrpeli, je dôvodom môjho zármutku, pretože ja som netrpel len preto, aby som vás vykúpil, ale aj za vaše každodenné trápenia. Pozrite na lásku, ktorá nás s vami spája. Nej máte potvrdenie mojej svätej vôle. Spojte sa so mnou a všimnite si, ako som konal počas nespočetnej neprávosti. Ako symbol som prijal kus dreva, kríž. Niesol som ho s veľkou láskou pre dobro všetkých. Strpel som opravdivé súženie, aby ste sa teraz mohli so mnou všetci radovať. Koľký z vás dnes však veria, že som vás skutočne miloval a stále milujem. Majte na pamäti obraz krvácajúceho a plačujúceho Krista. Tejto podobe patrím vám. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Zastavenie. Ježiša pochovávajú. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ako som stvoril svet, tak som stvoril aj strom, z ktorého bol vyrobený môj kríž. Stvoril som krovie a nechal ho vyrásť. Z jeho trňou mi uplietli moju kráľovskú korunu. Do hlbín zeme som vlial železo, z ktorého mi ukúli klince. O tajomstvo nepochopiteľnej lásky. Pre vtáka som stvoril hniezdo, brloch pre zver, palác
boháča, dom pre robotníka, kolísku pre dieťa a útulok pre starca. Keď som prišiel na zem, nenašlo sa pre mňa miesto v jedinom hostinci. Bola studená, mrazivá noc, noc môjho príchodu medzi ľudí. Prišiel som k ľuďom, no ľudia ma nepoznali. Nikto pre mňa nebolo miesta. A teraz, deti moje, ubojí hriešnici, nevzdialujte sa odo mňa. Vodne v noci na vás čakám vo svätostánku. Nebudem vám vyčítať vaše previnenia. Nebudem vám vyhadzovať na oči vaše hriechy. Umyjem vás krvou z mojich rán. Nebojte sa a príďte ku mne. Neviete, ako veľmi vás milujem. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Modlíme sa spoločne na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého.
vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Bohu vďaka.